Kedy zahodíš už ten maturitný oblek? Baví ťa chodiť v lete v obleku? Ani si to neštudoval. Čo mi ty o tom vieš poradiť? Toto mi hovoril môj najväčší vysmievač a dnes je môj najlepší klient. Došiel na psa mráz, keď si chcel vybaviť hypotéku. V banke mu ponúkli príliš vysoký úrok. Uvedomil si, že keď tam príde on sám, nedostane takú ponuku, ako keď tam my s tímom vybavíme 20 hypoték mesačne. Potom prišla téma na prefinancovanie. Sporenie, ktoré nám umožní predčasne hypotéku vyplatiť. O tom v živote nepočul. Maximálne si sporil na termíňaku v banke. No lenže, čo s jeho peniazmi urobí banka? Investuje ich ďalej do správcovskej spoločnosti. Tá vyrobí povedzme 12% ročne. Niečo si nechá na správu a zvyšok posunie späť banke. Banka odozdá klientovi luxusné 1 až 2% ročne. Vysvetlil som mu, že namiesto toho, aby svoje peniaze vkladal do banky, ich môže ložiť rovno do správcovskej spoločnosti, ktorá je regulovaná Národnou bankou Slovenska. Namiesto výnosu 1 až 2% ročne má teraz výnos 6 až 8% ročne. Poučenie? Neposmievaj sa ľuďom, ktorí ti môžu potenciálne ušetriť alebo zarobiť 100 000 až 150 000 eur.